Tak ahoj všetci, vítam vás na webinári, ktorý sa volá Nová éra v AI testovaní, revolúcia AI agentov a MCPčiek. Dneska si túto tému pokrieme najlepšie, jak sa dá dneska s tou situáciou. Priznám sa, že v dobe, keď som písal ten popis, tak niektoré veci ešte neexistovali, alebo neboli tak rozvinuté, jak vám ich dneska ukážem. Takže som to trošku rozšíril a upravil to, čo som mal pripravené pre vás dneska. Takže vitajte, začíname. A budeme hovoriť o AI agentoch a budúcnosti testovania a ja začnem takým ako relatívne rýchlým a jednoduchým úvodom. My sa všetci v IT snažíme zrýchlovať a s tou rýchlosťou nám častokrát pribúda aj nejaká komplexita. A už v dobe pred AI to bola vždy ako veľká snaha to urobiť a dneska z AI to ide ešte rýchlejšie. Veľa vývojárov alebo aj nás dostáva výstupy z LLM-iek a potom tomu začíname veriť, keď to funguje, až zrazu to nefunguje. A keď to prestane fungovať, tak vlastne spálime veľa času na to, aby sme to nejak otestovali, zistili, kde je problém, opravili to a tak ďalej. No a na to, aby sme mohli takto zrýchlovať z AI, tak my sa musíme prispôsobiť tomu, aby sme boli schopní v tomto tempe rovnako aj overovať tie výstupy, aby sme boli schopní udržať tú kvalitu. No a v pôvodnom modeli, a stále to tam máme, sme v testovaní stále sa sťažovali alebo diskutovali to, že vlastne my keď akýkoľvek produkt vyvíjame, tak do ňoho investujeme nejakých 30% toho času na tvorbu toho produktu. Volajme to vývoj. Takže v minulosti to tak bolo, že sme mali, ja neviem, 2 vývojárov a 1 testera, alebo troch vývojárov a 1 testera. To bola taká typická metrika Nokia, ešte keď sa programovalo masívne len v Java, alebo Java bol ten najväčší programovací jazyk, tak častokrát toto bol taký ako pomer. A tých 30% ja tam mám na schvál zjednodušenie, niekto hovorí, to je blbosť, my máme len 20% a niekto povie, to je blbosť, u nás ten pomer je oveľa vyšší, my musíme testovať viac. Záleží to samozrejme na kritikalite tých systémov. No a potom ďalší z takých tém je, že automatizácia testov sa zameriava na to, aby sme boli schopní efektívne klikať do aplikácie alebo volať nejaké APIny, ale dneska s AI sme schopní to posunúť ďalej a sme schopní pripravovať testy, reportovať kvalitnejšie bugy, revidovať špecifikáciu a tak ďalej. Tak to je ako jedna z ďalších problémov, na ktorých by som sa dneska chcel pozrieť. A ešte jedna z takých vecí, ktorú ako častokrát posledné roky počúvame, je, že zase nejaký prieskum hovorí 40% automatizácie spalujeme na úprave lokátorov alebo nejakých ako úprave testov, ktoré sme už zautomatizovali. Takže v tom testingu máme nejaké bolesti, ktoré s nami pretrvávajú dlhodobo a možno, že prichádza doba, kedy niektoré z nich dokážeme posunúť ďalej. Ale to som sa možno moc rýchlo pustil do tém okolo testovania súčasného stavu a možno toho, kde by sme si mohli AI pomôcť. Ale každopádne toto sú nejaké témy, ktoré by som chcel nejak začať rozpracovávať a venovať sa im. Ale naspäť k tomu, o čom to vlastne celé má byť. Prečo vlastne sa tejto téme chcem venovať. A kto som vlastne ja, aby som vám mohol o tej téme rozprávať. Tak ja by som možno, že začal od začiatku. A ešte raz a poriadne. Tak poďme začať s nejakou predstavovačkou a potom vám ukážem, aký je dneska môj plán a čo by som vám chcel všetko ukázať. Tak moje meno je Marcel Veselka, začal som testovať v roku 2004 pre Slovenskú sporiteľňu, vtedy sa to volalo Sportdat. Takže testujem cez 20 rokov a posledné 3 roky sa venujem startupu, ktorý sa volá Vopy a implementuje AI agentov pre testovanie webových aplikácií. A to, čo budem dneska zdieľať, je dosť ovplyvnené mojou skúsenosťou za tie posledné 3 roky. To, čo sme sa museli naučiť, kde nám to zhorelo, kde to nefungovalo a jak to používame. Ukážem vám pár vecí a jak my sami používame AI pre rôzne veci a jak to používajú, alebo čo som sa naučil od našich zákazníkov. No ale keby som išiel trošku viac do histórie, tak okrem Vopy, tak som v roku 2013 spolu s Philom Roystonom založil Tesenu, a tento webinár je primárne organizovaný Tesenou.
A dneska pomáham niektorým kolegom v Tesene, hlavne v oblasti AI testingu alebo transformácie testovacích organizácií do stavu, že tým firmám bude to AI viac pomáhať. K tomu sa možno dostaneme v backstage alebo niekedy inokedy. No ale o čom by som ja chcel hovoriť, je dneska téma autonómnych testov. A tí, čo sledujú mňa alebo to, čomu sa venujem, tak toto je jedna z vecí, ktorú ste možno videli. Autonómne testy vznikli v Tesene asi 4-5 rokov dozadu, kedy jeden z našich zákazníkov povedal: Marcel, my už automatizujeme, myslíme si, že sme v tom dobrí, ale je to pripravené na budúcnosť, jak to bude vypadať. A ja som vtedy ako prešiel asi cez 40 rôznych rozhovorov, podcastov, reportov, od firiem ako Gartner až po jednoduché rozhovory, ktoré organizoval Joe Colantonio na jeho kanály, a snažil som sa zistiť, kam to smeruje, čo bude po automatizácii. A vtedy to AI vlastne bol machine learning. Vtedy tam existovali na trhu túly ako Helenium a nejaké možno report portál, ktoré klasifikovali faily a podobne, ale odvtedy sa tá doba zmenila. Každopádne jeden z veľkých nápadov, ktorý tam bol, že do budúcna budeme môcť testovať viac s menším počtom ľudí, ale to, aby sa stalo, tak budeme musieť použiť AI. V tej dobe ten machine learning vôbec nevypadal, že to bude fungovať, ale a nám sa aj stalo, že sme dosť vyfailovali nájsť tool, ktorý by to dokázal, ale snažili sme sa to vymysleť a odvtedy, jak som sa do toho nápadu zamiloval, tak sa tejto téme venujem. A vlastne už sa to ani nevolá autonomous testing, tak jak to vtedy Gartner nazýval. A väčšinou sa teraz hovorí o tzv. AI augmented testing alebo o testovaní obohatenom umelou inteligenciou. Čomu teda sa dneska povenujeme? Povieme si, čo sú to AI agenti, veľmi nahrubo, a potom v príkladoch, ktoré sú testovacie, pretože asi nájdete na internete obrovské množstvo rôznych webinárov a YouTubeových videí a tak ďalej o tom, čo to sú tí agenti. Okrem toho, že to je nejaký marketingový termín, ktorý všetci lepia na všetko, tak si povieme, jak taký ozajstný agent vypadá a jak ho môžeme použiť v testovaní. Potom si pozrieme niečo, povieme niečo okolo MCP-čiek alebo Model Context protokolov. Toto bola téma minulého roku, dneska to je pod veľkou palbou kritiky a niektorí ľudia hovoria, že MCPčka už nie sú tá téma, ktorá by sa mala dneska v agentoch riešiť. Takže ja som sa rozhodol, že pridám skilly, ktoré neboli v tom popise toho webináru, ale dneska dosť ľudia riešia. Vlastne sme v dobe po MCP, keď by som ho povedal, že rok 2024 bol rok agentov, 2025 bol rok MCP-čiek, tak neviem, čo bude rok 2026, ale dosť sa dneska diskutujú skilly, takže uvidíme, že či to bude téma celoročná, alebo to je len nejaká vlnka a budeme ďalej diskutovať niečo iné. Každopádne by som chcel pokryť tieto 3 témy a potom sa pozrieme na nejaké demíčka a pozrieme sa, jak bude vypadať budúcnosť. Tak, poďme ďalej. Poďme sa pozrieť teda na tie 3 témy a ja postupne to skončí v deme, alebo v tej druhej tretine sa dostaneme k demíčkam a potom sa vrátim k nejakým provokatívnym nápadom a myšlienkam o tom, čo nás čaká v budúcnosti. Takže veľký rýchly úvod do AI agentov. AI agenti sú vlastne nič iné, len LLM workflow alebo aplikácie, ktoré sú schopné používať nejaké konkrétne túly. Ak by som to chcel nejak zjednodušiť, tak si poďme najprv povedať, čo je to LLM workflow. LLM workflow je vlastne aplikácia, ktorá v sebe má zabudované LLM-ko a to LLM-ko vie používať nejaké túly alebo iné schopnosti na to, aby okrem toho, čo je natrénované v tom modeli, ten výstup obohatila. Typicky a takým najjednoduchším túlom je teda najjednoduchším spôsobom, jak obohatiť to LLM-ko, je pridať mu tool. Ten tool môže byť napríklad, keby som to prirovnával Google teda ChatGPT, tak to môže byť search, kedy ten agent, teda to LLM workflow si dokáže
vyhľadávať, veci na internete. A potom tam mám ešte dva príklady. To sú nejaké databázy alebo nejaká pamäť, do ktorej si môžem zapisovať niečo, čo sa dialo v priebehu tej session, prípadne nejaká dlhodobá pamäť, kde si zapisujem, že ja neviem, že LLM-ko o mne vie, že moje meno je Marcel, tak to má zapísané v nejakej pamäti. Okolo toho je relatívne veľká teória a ja dneska nemám ambíciu sa do toho púšťať moc hlboko. Poďme teda od toho LLM workflow sa posunúť ďalej a jednak, ak vás to zaujíma, tak dole je link a 6 rôznych typov workflow nájdete na Anthropic blogu. A pozrieme sa ešte chvíľku na AI agenta. AI agent je vlastne takisto workflow, ale na rozdiel od toho jednoduchého workflow je to nejaký cyklus alebo nejaký algoritmus, ktorý je schopný dookola volať LLM-ko a vykonávať rôzne aktivity. V podstate to funguje tak, že tomu zadám nejaký task, ten task sa rozdelí, ten cieľ tej úlohy sa rozdelí na menšie časti a ten nástroj je schopný potom, alebo ten agent je schopný potom tieto jednotlivé kroky vykonávať. A možno si trošku vykradnem slajdy, ktoré budú nasledovať, ale taký typický testovací agent by mal byť schopný, keď mu poviem objednaj mi pizzu vo Foodore a prever, že cena je vyššia ako 100 korún, tak by to mal byť schopný tie túly, ktoré by mal byť schopný použiť, sú otvor browser, naviguj sa na nejakú URL, klikni, vyplň a tak ďalej. A ten agent by mal byť schopný si toto celé rozpracovať a splniť ten cieľ. A trošku som si vykradal slajdy, jak som povedal, ale v podstate to je takto, jak som rozdeliť ten veľký cieľ na menšie kúsky. A to, čo som možno že nepokryl, je, že ten agent by mal byť schopný, okrem toho, že sa rozhodne, jak bude postupovať, tak by mal byť schopný takisto opraviť ten svoj postup a skúsiť to inak a znova. Takže sa to trošku správa ako človek. Niekto možno bude extrémne nesúhlasiť, kľudne mi to napíšte do chatu, ak máte iné názory a budeme to potom buď to budeme diskutovať teraz, alebo v tej backstage, kde budú kamery a mikrofóny. A ak by vás tá téma zaujímala, jak som povedal, ja nemám čas dneska ísť moc hlboko do detailu, tak na YouTube je to síce v angličtine, ale mám nejaké krátke video asi na hodinu len o agentoch, jak fungujú a o jednotlivých building blocks alebo nejakých stavebných kameňoch toho celého. Takže keď si naskenujete to QR, toto je zároveň také cvičenie, tých QR kódov tam budem mať viac, tak sa môžete dozvedieť o tom, jak tí AI agenti fungujú s nejakými hĺbšími príkladmi. Ak by to nebolo dosť, ani tá hoďka, tak ja ešte v máji budem v Tesene organizovať také malé školenie. Tá kapacita je, ja si myslím, že extrémne malá, tak malú skupinu som na takýchto workshopoch nikdy nemal. Myslím, že tam je 8 alebo 12 ľudí. A pôjdeme oveľa viac do hĺbky, takže ak vás to zaujíma a stihnete to do konca februára objednať, tak je to s 30% zľavou, kde si vyvibe-codujeme svoju apku a budeme ju testovať rôznymi AI algoritmami, budeme tam spolu skúšať rôzne veci, budeme stavať vlastných agentov a uvidíte, kde to má svoje limity a jak to funguje. Myslím si, že to je ako pecka, aspoň pre mňa. Ja sa na tom vždy bavím, a pretože tam prídu skvelí ďalší ľudia, ktorých tam spoznám a minule sa nám stalo, že na 10 minút tam prezentoval účastník namiesto mňa a ukazoval nejaké veci, jak používa AI na testovanie. Takže ak vás tá téma zaujíma, tak je to príležitosť poznať sa osobne, prípadne sa tam vidieť a spolu to vyskúšať a rovnako tam stretnúť iných bláznov do AI testingu, ktorí sa tomu venujú. Takže to je príležitosť. Ale poďme naspäť. Takže mám AI agentov a jeden z handicapov AI agentov minulých mesiacov bol, že sme si museli vždy písať vlastné nástroje. Takže keď som chcel toho agenta ovládať, tak som mal trošku problém, pretože som musel vytvoriť niečo, čím som ten browser otvoril a navigoval sa v ňom. My sme to vtedy napísali ešte vo VOPI v Playwrighte, aby sme
Takže sme mali rôzne túly na vyplňanie políčok a tak ďalej. A potom nakoniec Playwright vytvoril svoj vlastný MCP server. O tom ste možno počuli. A tí, čo to použili, tak asi vedia, pre tých ostatných, čo nevedia, čo sú MCPčka. A dneska je alternatíva, a volá sa to, že CLI. K tomu sa môžeme dostať buď okolo skillsov, a keď to zanedbám tú tému, tak v backstage. Každopádne MCP je Model Context Protocol a veľmi zjednodušene je to štandard, ako agenti komunikujú s rôznymi inými aplikáciami alebo službami. Predstavte si to ako REST API, ktorú ten agent vie dynamicky volať a pre ňo tá API funguje tak, že on veľmi rýchlo pochopí, aké parametre alebo aké dáta má poslať tomu backendovému systému, bez toho, aby sme museli čokoľvek programovať. A ten štandard, toto je ako nejaká definícia štandardu, jak to funguje, a hovorí o MCP klientovi. Často je to v prípade našich automatizačných úloh kurzor, môže to byť Claude Code, môže to byť VS Code, ale môže to byť aj ChatGPT, alebo dneska dosť moderný taký klient, volá sa Goose, možno, že ste to zaznamenali, na trhu sa o tom dosť hovorí. A potom je tam nejaký server, ktorý poskytuje tomuto klientovi tri základné, v angličtine sa tomu povie primitives, ani neviem, jak sa to povie po slovensky, ale sú to nástroje. To častokrát to poznáme pre tí, čo používate Playwright MCP, tak to poznáte, to sú všetky tie veci, jak ovládať browser, ale tam môžu byť veci aj typu daj mi zoznam mojich meetingov budúci týždeň z kalendáru, ak pripájam cez MCP server napríklad Google kalendár. A potom sú tam resursy, čo málo kto používa, ale sú to vlastne súbory, ktoré nám tá treťostranová apka do toho agenta alebo do toho MCP klienta posiela. A potom je tam nejaká sada promptov. Ja sa tomu možno chvíľku povenujem v ďalších demičkách, ale teraz sa posuniem ešte kúsok ďalej. A to je, pre tých, čo ste to nikdy nevideli, tak toto môže byť dobrý taký ako ťahák alebo vizualizácia, jak to vlastne funguje, že to je vlastne taký konektor, ktorý agenta je schopný pripojiť k vašim aplikáciám. A cez MCP server agent dokáže čítať súbory na disku, dokáže sa pripojiť k e-mailom, k vášmu Slacku alebo Teamsom a potom s týmito údajmi pracovať. Zároveň to môže byť dosť nebezpečné, pretože cez tie MCP servere môžeme tým agentom umožniť mazať dáta na disku alebo mazať meetingy v kalendári. Takže vám môže zničiť niektoré veci, ktoré ak nemáte nejak rozumne zálohované alebo ošetrené, tak to môže byť dosť nebezpečné. Sú na to nejaké techniky, jak to urobiť, ale takto fungujú MCPčka. A o tomto som hovoril som o ChatGPT, toto je príklad s Cloudom, teda v desktope alebo v browseri, kde ja môžem vlastne pripájať rôzne apky, ako napríklad Atlassian, alebo Asanu, Canvu a ďalšie. Poďme to kúsok posunúť viac do testingu. Ja som chcel urobiť len rýchly úvod do toho, jak fungujú MCPčka. A to, čo by som vám chcel ukázať, je, že vlastne veľa našich zákazníkov používa VS Code. Tak ja som sa rozhodol, tu by mohol byť, mám demičko aj s kurzorom pre nejakých scale-upistov a startupistov, ale veľa enterprise zákazníkov používa VS Code. Takže jak funguje dneska VS Code? VS Code je vlastne v tej našej definícii MCP client. Ten má extension, ktorá sa volá GitHub Copilot. A tá GitHub Copilot do toho VS Code prináša chat. V tom chate ja si môžem nastaviť alebo pripojiť MCP server a ten MCP server pre mňa ovláda browser. Takže potom môžem v podstate jednoduchými promptami hovoriť teraz mi, ja neviem čo, môj use case, teraz mi pozvi na webinár na LinkedIne, alebo nechaj ma prihlásiť sa a pozvi mi všetkých mojich kamošov zo Slovenska na webinár na tomto linku. Takže ten Copilot môže fungovať tak, že mi otvorí browser a povie, teraz sa prihlás a daj mi vedieť, že môžem pokračovať. Následne sa prihlásim a znova do toho chatu poviem, je to ready, môžeš pokračovať. A ten agent môže pre mňa začať pozývať ľudí na webinár. No a to je ako jeden príklad, ako automatizácia.
ale to, čo sa deje na trhu a čo sa stalo, je, že vlastne my ten Playwright používame na testovanie. Takže v minulosti sme vlastne tú automatizáciu tohto typu museli písať do nejakého takéhoto TypeScriptu. Takisto asi budeme si ukazovať nejaké základné príklady na tom workshope, o ktorom som hovoril, ale dneska to už nemusíme robiť. Dneska sa to celé presúva do konfigurácie VS Code, kde si môžem písať vlastných agentov tak, a tým trošku riešim aj tú nebezpečnosť MCPček niečo zmazať, že vlastne popíšem, o čom ten môj agent je a aké túly môže používať a nastavím mu nejakú metodiku. Takže vlastne takýmto spôsobom som schopný to, čo som kedy mal v kóde ako system prompt a potom sadu nástrojov, tak dneska to napíšem do promptu, ktorý uložím vo VS Code a tento prompt a túto metodiku môžem zdieľať s týmom. To znamená, že všetci používame rovnaký postup pri testovaní, ja neviem, bug reportu a podobne. No a potom, keď mám nejaký konkrétny prípad typu IDčko z Jira, alebo IDčko z Linearu, alebo IDčko z čohokoľvek, kde trackujem buď bugy, alebo nejaké feature requesty, napríklad z Confluence, tak iba napíšem otestuj mi XYZ a takýmto systém promptom a toolmi som schopný si tie veci nejak automatizovať. Ja toto dosť masívne teraz používam a ukážem vám trošku iný use case za chvíľu, ale takýmto spôsobom si môžete začať automatizovať svoje testy tým, že píšete relatívne jednoduchý markdown a nemusíte moc sa trápiť lokátormi a ďalšími vecami, ktoré možno, že ten Playwright vyžadoval v minulosti, ako bol TypeScript a podobne. A v tom VS Code, a toto je vec, ktorú Playwright má, tak vznikli a môžu byť zapnuté tzv. Playwright agenti, ktorí majú nejaký draft takéhoto postupu. Ľudia z toho boli pred pár mesiaci nadšení, potom boli dosť skeptickí, potom sa ukázalo, že to funguje dobre, ale nič nie je ako, jak sa povie, one-shot exercise, nič nefunguje v AI, aj keď všetci obchodníci tvrdia, že AI je zázrak, takže to iba zapnem a funguje, takže to treba trochu odmakať. Takže si myslím, že pár ľudí našlo spôsob, jak tie planner, generátor a healer poladili pre svoje použitie. A to, čo sa stalo asi minulý týždeň, je, že Anthropic vydal modely, ktoré veľa vecí, ktoré sme museli odmakať v mikromanagemente tých LLM-kových modelov, tak dneska už tie modely sú zase trochu lepšie. Takže dneska fičím na vlne Opusu a toho druhého Sonetu a 4.6, ktoré sú na trhu. Myslím, že ten Sonet bol vydaný len tento týždeň, ale ukazuje sa, že pravdepodobne nám to ešte viac zjednoduší život v tom, že niektoré veci, ktoré sme museli stále nejak hackovať, tak budú fungovať lepšie. Takže to bol svet ako agentov s MCPčkami. To, čo sa ale stalo, a nie len v Playwrighte, ale celkovo na trhu, je, že MCPčky sa dostali pod relatívne veľkú palbu kritiky, že ten agent s nimi nepracuje moc efektívne. A jednak je to kvalitou toho LLM-ka, ale druhá je to tým, že vlastne to MCPčku funguje, neviem, či viete, jak funguje MCPčko, naše prvé MCP pre VPI som vibecodoval, takže som musel trochu rozumieť tomu, čo som si vyvibecodil, potom sme to prepísali do nejakej normálnej štruktúry. A ten agent funguje častokrát tak, že on má definíciu tých jednotlivých toolov a ku každému toolu má jednu vetičku napísanú, o čom ten tool je. A asi si to nebudeme teraz ukazovať. Môžeme ísť potom zase na nejakých ďalších sessionoch, buď v backstage alebo na workshope do väčšieho detailu, ale vlastne podľa toho on postupuje. A všetko ostatné si musí nejak domýšľať. No ale skilly tomu trochu pomáhajú. Takže jedna vec je, že tie MCPčka dávajú silné nástroje do rúk agentovi, do rúk virtuálnych, ale zároveň je to pomalé. Takže nie len to, že to občas zablúdi, pretože to mám príliš málo kontextu na to, jak to použiť. To sa rôzne dalo riešiť a rieši sa, ale zároveň to stále spúšťa nejaké nové LLM cally, aby som sa mohol posunúť v tom workflow. Takže niekto preto začal vyvíjať skilly a dneska s tým ako fakt vybuchol trh. A myslím, že skills.sh
je taká webovka, kde je databáza zaujímavých skillov a všetci sa tam pretekajú, kto bude mať viac stiahnutý ktorého skillu. Ale zároveň to otvára bezpečnostné diery. K tomu sa nebudeme vracať, ale vždy väčšinou takáto novinka spôsobuje nejaké bezpečnostné rizika. No ale čo to vlastne ten skill je a na čo to je dobré? Tak na rozdiel od agentov alebo tých MCP-čkových konektivít do agenta, tak skill je vlastne prepoužiteľný na inštrukcia a skript, ktorá sa pripája do agenta a do jeho kontextu, takzvaný on demand. To znamená, keď to ten agent potrebuje. Takže agent, keď pracuje so skillmi, tak vie, kde ich má uložené, sú v nejakom file, to si ukážeme za chvíľu, a on si ich pridá do kontextu len vtedy, keď ich fakt potrebuje a zároveň, ak sa rozhodne, že tie skilly chce použiť, tak k tomu dostáva oveľa väčší detail. Ukážeme si za chvíľku, jak to funguje. A vlastne tá celá štruktúra funguje tak, a toto je zo štandardu, ktorý sa volá Agent Skills IO. Je to open standard skillov pre všetkých coding agentov. Takže každý coding agent, GitHub Copilot, Claude Code, Cursor, alebo kľudne aj LangChain, neviem, jak sa volá ten ich agent. Ak chce byť compliant, tak takúto štruktúru by nejakú mal mať. Každý to implementuje trochu inak, ale v podstate je to úplne jednoduché. Existuje súbor, ktorý sa volá Skill MD a v ňom je popísaná celá metodika toho, jak chcem, aby ten agent použil moje alebo skilly tie skilly, ktoré som si vydefinoval. A potom tam mám nejaké ďalšie 3 foldre, ktoré popisujú, jak môžem pracovať, alebo mám tam foldre, kde sú skripty, referencie a assets. A teraz v čom to je dobré? Keď mám MCPčko, tak skillami ich doplním. Nie je to, že by to bola náhrada, ale je to doplnenie jednotlivých funkcionalít MCPčka, aby som to MCPčko aby som mu zvýšil efektivitu. Ak mám opakované aktivity a som schopný tam použiť skript namiesto toho, aby som volal MCPčko, tak si môžem pomôcť tým, že niektoré veci si predskriptujem. A tým pádom som schopný kombinovať MCP cally, som schopný kombinovať skripty a stále ako dočítavať si dokumentáciu a takto nejak fungovať. Keď sa pozrieme na to, jak vypadá ten skill MD formát, tak je to v tzv. Front matter formáte, kde agent na začiatku dostáva informácie iba o názve toho skillu a popisu toho skillu. A potom je tam ďalší detail pod tými 3 pomlčkami a ten sa načítava iba vtedy, keď sa agent rozhodne, že ten skill je pre ňoho užitočný a bude ho chcieť použiť. Vtedy dostáva celý ten postup a popis. Ja vám chcem ukázať, jak používame takéto veci vo OP na reporting chýb a na tom by to mohlo byť vidieť a je to fakt relatívne jednoduchý príklad. Nebudem tam ukazovať žiadne skripty, ani dokumentáciu, ani nič, čiste len ten skillový file. A máme to napísané tak, že vlastne ja keď reportujem bug, my trackujeme všetky naše bugy v GitHube a keď chcem nejak čistiť alebo aj reportovať chyby do GitHubu a nechci sa mi s tým moc zabávať, tak si to vlastne vyčetujem rovno z VS Code. A funguje to tak, že máme v podstate nejaký takýto issue reporting skill, ktorý obsahuje nejaké základné informácie o tom, jak má ten bug vypadať, jaké menné konvencie máme v názve, jaké labele tomu bugu chceme dávať, jaké má mať priority, čo je to dobrý a zlý bug a tak ďalej. Včetne tu vidíte ešte kúsok toho, že ja som tie skilly tiež vypromptoval, tak je vidieť zdroj, z ktorých to vzniklo. No a takýmto spôsobom vlastne mám napísanú metodiku. No a potom, jak sa s tým dá pracovať? Jeden z use caseov, ten tu nemám, je, že si zoberiem túto metodiku a môžem povedať, toto je problém, ktorý chcem vyreportovať, použij našu metodiku a daj mi vedieť, čo ešte za informácie je potrebné doplniť a priprav ten bug. Druhý spôsob je, že si zoberiem, a mám taký ako jednoduchý príklad, že si zoberiem existujúce bugy a chcem zistiť, či spĺňajú moju metodiku. Takže ja som si vytvoril nejaký ako jednoduchý príklad, kedy mám
vyreportované dve issues GitHube a GitHubovým MCPčkom sa pýtam, jaké tam mám bugy. Ja už viem, že tam budú ako dve issues, v GitHube sa to volá issues, nechávam si ich teda vytvoriť, stiahnuť informácie o tom a dostávam nejaký prehľad. V tom ďalšom kroku, čo chcem urobiť je, že by som chcel skontrolovať, že či tie bugy majú ako dobrú kvalitu, že či ako splňajú tú moju metodiku. No a zistím za chvíľku, dúfam, teraz sa opýtam, že by som chcel vedieť, jak sú tie bugy ako compliant, alebo jak splňajú pravidlá, ktoré sú v tej metodike našej napísané. A zároveň očakávam, že dostanem nejaké ako doporučenia, čo s tým. Vidíte, že ten text píšem dosť tak ako nepekne. Nemusím úplne presne hovoriť, že čo. Používam Opus 4.6 v tomto demíčku. A je vidieť, že si to prečítalo skilly nejaké a zistilo, že to issue 1, tak jednak mi kontroluje nejaké pravidlá toho, jak mám mať vyreportovaný bug a vypadá to, že je to celkom dobré. Ešte tam nemám nastavený issue type, že to je bug. Ale naopak ten druhý bug, alebo on je vlastne prvý, neviem, proste ten jeden z tých dvoch, je to ten prvý bug, ktorý tam mám vyreportovaný, je dosť nekvalitný z pohľadu nejakej ako metodiky. No ja mám teraz dve možnosti, buď tomu chatu poviem, nech mi to opraví, alebo nech mi navrhne, čo by som tam mal dať. A v prípade, že mám ten kontext, že mám napríklad nejakú komunikáciu so zákazníkom alebo mám log z popadaných testov, tak toto je vec, ktorá mi môže pomôcť tie bugy vylepšiť a opraviť a ten kontext tam dostanem. Ja som takto riešil nejaký už revíziu špecky, mal som 100 otázok, na ktoré odpovedať a spôsobom takým, že som to LLM-ko poslal do dokumentácie, tak som z tých 100 otázok asi 40 vedel odpovedať tým, že mi to dohľadalo a navrhlo, jaká má byť odpoveď. Samozrejme som to musel skontrolovať. A možno len, to je vlastne k skillom a demíčku všetko. Ja ešte mám pár ďalších nápadov a demíčiek, jak s tými skillmi, MCPčkom a agentami pracovať, ale predtým som vám chcel povedať niečo o workshope alebo miniškoleničku, ktoré je za 3 týždne, myslím, od Kubu a Davida, ktoré sa bude venovať viac AI v testovaní zo široka. Nebude tak možno technické a automatizačné, takže koho by to zaujímalo, tak to nájde na tom QR-kovom linku a vidím, že mi tu kolega už nastrelil nejaké veci do chatu, takže keby vás to zaujímalo a nestihli ste QR-ko, tak v čete sú linky. Ale poďme sa pozrieť ešte na nejaké ďalšie demíčka, kde budem kombinovať MCPčka spolu s rôznymi nástrojmi. A v tomto prípade som si povedal, že zoberiem kurzor, čo zase z pohľadu našich zákazníkov to málo kto používa, ale dosť veľa ľudí používa Jiru. A zobral som si Playwright MCP a WP. A začal som tie veci spolu kombinovať. Pretože žiaden bugger osamotený nefunguje dobre. Ani Playwright MCP není dokonalý nástroj, ani kurzor není dokonalý nástroj. Ak ho necháte niekde bokom a musíte tie veci nejak copy-pastovať. Čaro tých MCPček je, že tie veci sa dajú nejak prepájať. Takže ďalší ako príklad toho, kde nám to AI môže pomôcť v automatizácii je, že som si povedal, že tieto 4 nástroje spolu prepojím a ukážem vám, jak by som si mohol postaviť nejaký ako tím, ktorý, ja som to nazval, že AI testing team, alebo AI testing team budúcnosti. Takže ja som si napísal niečo ako skill, v tomto prípade to nie je ani skill, je to jednoduchý prompt, v ktorom sa snažím vydefinovať alebo popísať proces test analytika, ktorý je zodpovedný za prípravu testovacieho plánu a ten testovací plán má buď testovať pull request a v mojom prípade to není ani pull request, ale je to bug.
Takže ten proces, ktorý som tu vydefinoval je, že chcem najprv fetchnúť idečko bugu, teda chcem fetchnúť detail bugu podľa idečka. Vidíte, že v tých kudrnatých alebo kučeravých zátvorkách je idečko, takže ten agent je schopný zastaviť a povedať, hej, ale ja nemám idečko, daj mi ho. A následne chcem, aby som ten bug posunul do stavu in progress. Potom si chcem stiahnuť testy z VOPy a zistiť, ktoré sú relevantné na toto issue a následne ich spustím, nie, v tomto prípade ich nespúšťam zatiaľ ničím, iba do Jiry pošlem komentár, ktoré testy boli vybrané za najviac relevantné. Potom je tam nejakých ako pár ďalších detailov k tomu, čo je dôležité, ale sú väčšinou technické. A jak to teda funguje? Tak jak som hovoril, mám napísaný prompt, ten proces vľavo je vlastne to isté, ako ste tam videli v tom prompte a kombinujem Jiru s VOPy. Ja toto asi preskočím. Ešte možno, že pre tých, čo nevedia, jak funguje VOPy, tak my v podstate z promptu dokážeme vygenerovať testy. Ja dneska môjim cieľom není ísť do nejakého veľkého detailu, ale v podstate vo VOPy mám nejakú batériu testov, ktoré môžem spúšťať. A buď ich spustím agenticky, to znamená, že vôbec negenerujem ani automatizačný kód, ale automaticky ich spustím, alebo generujem nejaký automatizačný kód. Takže to asi toľko nám stačí vedieť o VOPy, aby to demičko bolo, dúfam, že zrozumiteľné. A ideme na to. Vpravo mám otvorenú Jiru, mám tam 2 tikety a vľavo mám otvorený kurzor a ten prompt, ktorý som vám ukazoval, tak som si ho tam pridal do kontextu a hovorím za ním, analyzuj tiket s idečkom CAN3. To, čo sa teraz udeje, je, že ja tu kombinujem niekoľko MCPčiek dokopy a snažím sa držať ten proces, ktorý som si nazval test analyst MD a vlastne si zavolám z Jiry ten detail tiketu. Pre demo účely ja som ten tiket urobil extrémne jednoduchý, on má vlastne iba ten title, ktorý si viete prečítať, to znamená user cannot add 2 items into shopping cart, takže máme problém v tom, že sa nedá pridať viac položiek a to, čo teraz robím je, že hľadám jednak ten detail, ten už som dostal, tam vidíte to get Jira issue, že sa mi tam dostalo. Následne som už posunul ten tiket do ďalšieho stavu a refreshol vpravo browser a vľavo mi ďalej beží analýza alebo skorej sťahovanie detailov od testov pomocou MCPčka z VOPy. A ako náhle ich nájdem, tak to, čo sa udeje, je, že do toho tiketu v Jire pridám zoznam s vysvetlením, prečo a ktoré testy by sa mali spustiť. Toto je taký ako príklad test analytika alebo koordinátora, ktorý vyberá testy a rozhoduje, čo sa bude retestovať na to dané issue. Neviem, čo tu je. Áno, teraz to chce poslať do Jiry, takže si dovolím, aby tento návrh bol pridaný do Jiry ako komentár. Ja nemám tam žiaden plugin ako Zephyr ani nič podobné, takže pre jednoduchosť toho demíčka som to urobil s čistou Jirou, kde je len to základné nastavenie. No a tu mám nejaký report z toho, jak to dopadlo. Môžem skontrolovať toho agenta, že zafungoval tak, jak mal. A poďme sa pozrieť na iný príklad, alebo ešte tú chvíľku sa pochválim tým, že to tam fakt vzniklo. Takže keď si to zoskrolujeme dole, tak vidíte, že tam ten popis je. A je tam vysvetlené, prečo a ktoré testy by sa mali určite otestovať z tých, ktoré mám a ktoré nie. Takýmto spôsobom, takto nejak vypadá ten report. Takýmto spôsobom by som mohol nielen vyberať testy, ale aj navrhovať. Proste mám nejaký popis, mám nejaký kontext a mohol by som tie testy pridávať a doplňať si svoju sadu testov na základe toho, čo som sa dočítal. Či už Confluence, Notion, SharePoint, Jira, to je úplne jedno. Všetky tie tooly dneska majú MCPčka, ale to, čo je podstatné, je, že je dobré tie veci spolu integrovať a nemusíme to nejak ako
copy-pastovať. Vidím, Ondra, tvoju otázku, len rýchlo na ňu zareagujem. Toto je Jira MCP a je to s kurzorom, takže neviem, ako pridaj sa do backstage, môžeme to tam diskutovať, ak máš čas. Nemám teraz čas ísť do nejakého väčšieho detailu, takže tam to môžeme prebrať. Možno, že to vysvetlí to ďalšie demo, ktoré ukážem. Takže ja to posúvam ešte ďalej a teraz s čím pracujem je, že vlastne do toho agenta pridávam ďalšiu komponentu a to je Playwright. Zase pomocou MCPčka. Tú prvú časť toho celého, jak som to označil vľavo, to ste videli, ale pridám ešte to, že tie testy budem chcieť aj spustiť. Takže v tom ďalšom tikete, ktorý tam vidíte vpravo, a teraz som si to dovolil zrýchliť na dvojnásobok, tak chcem ten konkrétny tiket pre Zuzanu, vidím, že sa pýta na backstage. Bude link, ukážem vám ho za chvíľku, keď ten webinár skončí a bude to na diskusiu, bude to s kamerami a s mikrofónmi, takže môžeme potom na konci aj pokecať, kto bude chceť interakciu väčšiu. No, každopádne, čo sa deje v tom demičku, ktoré som pripravil, je, že bežíme vlastne ten istý proces, akurát na konci tie testy ešte spustíme a ten tiket posunieme až do stavu done. Ja rozmýšľam, že či vlastne to ešte nechať dobehnúť. Tu je vidieť, jak kliká do toho Playwright a takto to ďalej bude pokračovať, až skončíme s tým, že dostaneme takýto report. Ale takýchto možností, jak tie veci prepojiť dokopy, je ako neskutočné množstvo. Toho je dosť veľa, čo s tým robiť. A ja som si sem dovolil pridať len pár príkladov. Takýmto spôsobom sme schopní pripravovať nové testy, sme schopní revidovať existujúce testy, sme schopní prioritizovať testy. Ukazovali sme si, že sme skvalitňovali bugy. Môžeme tie bugy rovno pridávať niekomu. Môžeme hľadať nejaké duplicity v tom, čo máme, alebo naopak chýbajúce oblasti. Tých možností je neskutočné množstvo. A vždy to je o nejakom toolingu, ktorý máme okolo seba a musíme pracovať väčšinou v prostrediach, ktoré majú nejaké svoje tooly. Takže ja vám ukazujem tie veci skorej, čo je technicky dneska možné a jak to môžete využiť a jaké tooly na to použijete, je úplne jedno. Ja som si začal kresliť a to vám chcem ukázať v backstage, nejakú tabuľku, ja som to nazval Web App Landscape pre AI testovanie. A chcem sa o tom pobaviť, aké tooly používate vy a jak ich máte alebo nemáte spolu preintegrované. Takže keby vás to zaujímalo, tak to bude téma pre tých, čo došli online, to je ako za odmenu, to nebude v nahrávke. A ak by vás zaujímali ešte ďalšie nástroje, tak jedna z vecí, 26.3. pripravujeme ďalší webinár a ten bude zameraný viac na také korporátnejšie prostredie, kde žijeme v Microsoft Teams svete a kde žijeme v Jire, jak tieto túly medzi sebou prepojiť a možno jak si zavolať s Teamsov svojho AI analytika, ktorý vám v Jire pripraví alebo v nejakom plugine pripraví testy na základe špecifikácie. A jak to celé prepojiť, dať dokopy. Neviem, či tam bude aj SharePoint, a neviem, či tu je Mirek s nami a ak by sa náhodou pripojil do backstage, tak možno povie väčší detail. Každopádne budeme sa zameriavať na analýzu alebo test analýzu a využitie AI v príprave testov a ideálne vo vašom prostredí, aby to nebola nejaká ako fabrika vedľa. Vidím, že už diskusia prebieha, ja na to nebudem zatiaľ reagovať. Tomáš, díky za názory, prečítam si potom. O tomto som už hovoril 11.5., ak by ste chceli ísť do týchto tém hlbšie a osobne, tak bude na to príležitosť. A to je vlastne k tomu, kde dneska to AI je a jak sa dá zapojiť a použiť. Plus, mínus všetko. Tá téma je nekonečná. Ja som si vybral len pár príkladov, pozerali sme sa na bugy, pozerali sme sa na nejakú analýzu alebo prioritizáciu a plánovanie toho, čo otestovať a ukázali sme si veľmi v krátkosti, ale to som skoro skipol, tú automatizáciu použitím Playwrightu. Ale dneska si myslím, že ten trh je tak prehriatý a tak diskutovaný,
v tejto téme, že to není asi až tak zaujímavé. Nakoniec Playwright MCP je pod silnou kritikou a palbou a jednak toho, že vzniká veľká konkurencia, neviem, či to sledujete, takže mám pocit, že to je obdobie Cypress versus Playwright, tak teraz Playwright je ten, po kom idú tí konkurenti. Zase detaily môžeme prebrať. Ak to niekoho zaujíma, položte otázku. Inak to môžeme prebrať potom v diskusii neskôr. Dobre, takže, jak som hovoril, základný princíp, jak tí agenti fungujú, jak sa prepájajú, jak sa nastavujú, sme si povedali. Zároveň je to súčasný stav, modely tomu dneska dosť pomáhajú, ale čo bude ďalej, jak to vlastne bude vypadať. Ja by som chcel teraz trošku ako zamysleť sa a povedať si, jak bude vypadať vlastne budúcnosť. Možno, že to niekto viete, tak dajte mi vedieť, pretože ja to neviem. A Ondra, ty furt píšeš o tom, že skillsy nie sú náhrada za MCP, ale to všetci dúfam vieme. A ak som to niekde takto ako skomolil, tak máš pravdu. Skill není náhrada MCP. Ja neviem, prečo tam píšeš druhýkrát. Ak to chceš diskutovať, tak to môžeme diskutovať potom. Ale súhlasím s tebou, je to tak, jak píšeš. Není to náhrada za MCP, je to výborný doplnok. Tak, idem ďalej. A neviem, že či tam je možno, že ten dlhší text tam to diskutuje, takže možno, že to je reakcia na to, ale aby sme stihli tú agendu, ktorú by som chcel prebrať, tak by som chcel začať takým možno, že drsným vyhlásením, že AI je bublina. A na to, jak som veľký nadšenec, tak si stále myslím, že AI je bublina a určite splasne raz a niektoré nápady neprežijú. A možno predtým, prečo to vlastne tu vyťahujem takú vec, alebo prečo o tom chcem hovoriť, je, že ak sa chceme pozrieť do budúcna, jak to bude vypadať, tak toto je krivka, ktorú Gartner volá Hype Cycle. A každý rok, alebo raz za 2 roky, to záleží, neviem, či to záleží na nálade alebo na čom, ale raz za čas Gartner vydá túto krivku, ktorá sa volá Agile and DevOps Hype Cycle. A v podstate tá krivka má niekoľko oblastí a v každej tej oblasti do tej krivky umiestňujú nápady. Nápady ako inovatívne nápady, ktoré pravdepodobne sú veľká inovácia na začiatku, potom to rastie do toho hypu v tej druhej zóne, až to postupne prejde doprava. Niektoré z nápadov neprežijú tú dolinu smrti a končia, ale ako náhle sa to dostane doprava, tak sa hovorí, že to je vlastne production ready, alebo tak, jak to volajú, že plateau of productivity. No a jedna z takých tém, ktorá tam v 2020 bola a my sme na ňu s rozžiarenými očami pozerali, boli autonómne testy. A potom ten report vydávali niekoľkokrát a stále posúvali tú bodku doprava. Ale po ceste ju ešte aj premenovali. V 2023 prestali hovoriť o autonómnych testoch a vysvetlili, že možno tie testy nebudú až tak autonómne, ale určite budú AI augmented. A stále to posúva sa nám to doprava a klesá to dole. A keď sa pozriete, tak vlastne od roku 2022 Gartner hovorí, že už je to tu, za 2 až 5 rokov to tu bude. Za 2 až 5 rokov sa to dostane úplne doprava a bude to normálna vec. Ale zároveň to padá do tej doliny smrti, takže uvidíme, kam to pôjde. Ale prečo vám to celé ukazujem? Ja by som vám chcel ukázať ešte, že prečo si myslím, že to je tak trochu bublina a uvidíme, čo sa z toho stane. Pretože v roku 2000, ak si to dobre pamätám, bolo niečo, čomu sa hovorilo dotcom bublina. Aby som vám chcel ukázať jednu krivku, ktorá sa na to dosť extrémne podobá. A vypadala takto. Toto je krivka trhov a nejakého, myslím, že market capu, alebo jak sa tomu hovorí v investíciách. Že tie akcie vyleteli extrémne hore a potom to padlo dole a pokračovali sme ďalej.
v tej bubline vzniklo veľa zaujímavých firiem, ako Netflix, Amazon, Google a podobne. Ale zároveň veľa firiem skrachovalo. Možno, že ste poznali Blockbuster, ktorý mala niekoľko tisíc zamestnancov a požičiavala videokazety v Amerike. To dneska nahradilo Netflix. A asi takých, možno, že by sme našli ďalšiu vec, nejaké žlté stránky alebo podobne. Tie biznisy tam reálne boli, niektoré neboli ani digitálne a nástroje alebo nástroje, skorej produkty ako Google Search ich postupne nahradili. Dneska sa hovorí o tom, že možno Google Search je takisto mŕtvý, uvidíme, čo urobí AI Mode, ale v podstate to, čo som tým chcel povedať je, že ten svet sa posúva a veľa inovácií prichádza ako bublina, ktorá potom splasne, ale nakoniec z nej vzniknú zaujímavé veci. Ja mám tu ešte slajd s kvérkami, ale ten preskočím a poďme sa pozrieť na to, čo to vlastne je za príležitosť v testovaní, pretože to bola taká, ja som síce hovoril o autonómnych testoch a potom som ukázal ten trh, ale vlastne toto má nejaký dopad do testovania. V čom nám to AI pomôže? Preskočím asi aj tento slajd a skúsim ísť na ďalší, ktorý hovorí o tom, že vlastne testovanie je niekoľko aktivít. A možno niektorí z nás, ktorí milujeme automatizáciu, tak si predstavujú, že nakoniec len automatizácia je to zaujímavé. Ale v testovaní máme výkon testov, tam asi sme najviac sa posunuli v automatizácii. A máme nejaký test build v automatizácii, to znamená vytvorenie testov. V manuálnych testoch by to mohli byť nejaké testovacie dáta. Máme test design alebo test analýzu. Máme nejaké plánovanie a reporting. To sú všetko aktivity, ktoré v testovaní nejak musíme robiť a možno niektorí poviete, to není kompletný zoznam, chýba ti tam a to. Ale tých vecí, ktoré tam sú, je veľa. A pred GenAI, alebo pred tým veľkým výbuchom LLM-kových modelov, tak sme veľa z tých vecí stále robili manuálne. Dokonca aj tá automatizácia, častokrát hovorím, že bola manuálna, že sme museli ten kód vlastne písať manuálne. A dneska nám AI pomáha v tom, aby sme všetky tieto veci boli schopní riešiť jednoduchšie, rýchlejšie a ľahšie. Áno, má to občas nejaké pôrodné bolesti, áno, občas to nefunguje dokonale, ale ja hovorím, žijeme stále Hello World etapu tej AI inovácie a možno, že na ten vrchol tej bubliny to je ešte ďaleko a možno, že tá stabilita a tá ozajstná kvalita týchto algoritmov a týchto prístupov príde až potom zo šupe dole, kedy príde tzv. Vytriezvenie a budeme schopní tie veci oveľa lepšie použiť. Ale už teraz vieme, že v niektorých oblastiach je to veľmi dobrý pomocník. Myslím si, že automatizéri, aspoň niektorí, čo sú nadšení z AI, povedia, že áno, že im to pomáha. Ak nie, dojdite do backstage, tam sa o tom pobavíme. Tak, no ale čo to znamená vlastne, keď by som sa pozrel na naše na celkový svet quality assurance, testingu, quality engineeringu, to je jedno, jak to voláte, ktorý fancy názov tento rok vyhráva. A v podstate, čo sa deje, je, že v minulosti to boli nejaké ako manuálne a exploratory testy a postupne sme začali automatizovať, písať skripty, to bola možno, že tá doba Javy a Selenia a ďalších tradičných nástrojov, až sme si povedali, že je často nejak dať dokopy a celé to jak sa povie, orchestrovať, to znamená, pridávali sme to do CI/CD, začali sme riešiť rôzne quality gatey, vyrábali sme simulátory, aby sme mohli testovať niečo automatizovanie aj bez toho, že nám chýba ten protikus. A na tejto hrane sa niekde dneska pohybujeme, niekto je možno, že ďalej. A vidím, že téma skills je sexy, tak to je dobré. A následne sme sa posúvali ďalej do oblasti, alebo dneska sa posúvame v oblasti AI testingu, kde používame rôzne coding nástroje. A dneska sa diskutuje, a tu by som možno, že chcel na chvíľku zastať. Minulý rok, asi prvá polovica, ľudia strašne kritizovali to, že LLM nemôže spúšťať testy a vykonávať ich. Že to je pomalé,
že to není predikovateľné a tak ďalej. Ale dneska ľudia a aj rôzne nástroje začínajú aplikovať tzv. Agentický testing. To znamená, v tomto prístupe vlastne kód není vôbec potrebný a nepoužíva sa a tie testy sú užitočné. Zase kontroverzná téma. Myslím si, že tento rok sa rozhodne, jak to bude. Myslím si, že to delí testing industry na tak jak self-healing, na tých, čo to milujú a tí, čo to nenávidia. Ale dosť sa dneska baví o tzv. Agentic testingu, kedy z manuálnych testov som ich schopný rovno púšťať bez toho, aby som ich automatizoval. Niekto im hovorí autonómne testy. No a teraz, jak to vlastne mení ten spôsob, jak fungujeme, tak to, čo nám AI pomáha, je jednak zrýchliť regresné testy. Sme schopní oveľa rýchlejšie pripraviť a spúšťať regresné testy. Ale automatizácia v testovaní bola častokrát téma, to je nová funkcionalita, tam nemáme šancu zaviesť nejakú automatizáciu, poďme to otestovať ručne. A ak to bude regresný test, tak ho začneme automatizovať. Ale v tom AI svete môžeme oveľa rýchlejšie dostať testy, ktoré sú spustiteľné. A dneska sa bavíme, že agentické testy nám môžu pomôcť s testovaním tzv. Progresívne testovanie. To znamená testovanie nových funkcionalít. Takže to je nejaká ako moja budúcnosť. Myslím si, že na tej pyramíde, a to není testovacia pyramída, ktorú poznáte asi viacerí, to je môj, ja tomu hovorím, môj špekulatívny krtinec. Neviem, či sa to v češtine povie krtinec, ale proste to, čo ten krtek vyrobí za kopu. A kde sa bavím s pár ľuďmi, jak to vlastne na tom spodku bude vypadať, pretože to teraz celé vzniká. A otázka je, jak nás to ovplyvní v tom predchádzajúcom alebo v tých predchádzajúcich poschodiach. Takže to si myslím, že je téma, ktorá sa dneska rieši, tie posledné dve poschodia, a to je, kde sa diskutuje budúcnosť. Každopádne ja vlastne neviem, jak to bude v budúcnosti. Každopádne je to doba nádherná, veľa vecí sa mení a mňa baví k tomu prispievať. Takže budem rád, ak mi do chatu napíšete otázky, ak nejaké k tomu máte. Chcel by som vám poďakovať, ak ste vydržali až doteraz. A dajte mi vedieť, či podobné témy máme ešte niekedy opakovať, alebo radšej zoberieme niečo iné. Takže dajte vedieť feedback. Možno, že to tam Lukáš posielal aj ako link. Tu je QR-ko, neviem, jak veľký ste QR-káči. Každopádne som vás žhavil s QR-kami dostatočne počas celého toho behu, takže to. Tým vám chcem poďakovať, ale to ešte nekončí. A pre tých, čo by chceli diskutovať, vidím, že diskusia beží. Ja sa teraz pozriem do chatu. Vy zatiaľ môžete vyplniť feedback. Cypress má celkem nový CI prompt. Má. A ja som bol k tomu strašne skeptický. A myslím si, že je to lepšie, jak to na prvý pohľad vypadá. Otázka ale je, jak to bude so Cypressom do budúcna. Ale to si poďme povedať možno v diskusii. Víťa sa pýta, otázka je, jakým spôsobom zadávate obsah testu. Takže ten obsah testu, a neviem, či to súviselo s tým mojim demičkom, alebo je to skorej k test analýze. Normálne, keď tvorím testy, tak mám nejaké vstupy. A ja môžem, ak som vývojár, tak pravdepodobne budem mať nejaké komity, budem mať nejaké v Čechách veľmi obľúbené PRD dokumenty, PRD, Product Requirement Definition, kde mám popísané, jak ten systém má fungovať a z toho moje testy vznikajú. Ak mám bug report, tak mi to vzniká z toho. Ale vždy mám nejaký ako kontext, ideálne, aby tá firma mala jeden kontext pre všetkých AI agentov, nielen v testovaní, na ktorý som schopný sa pripnúť. A potom s ním pracujem. Takže neviem, Víťo, či som odpovedal, ak nie, tak prosím doplňujúcu otázku. Každopádne je to flexibilné. Ja som vám dneska ukazoval skorej súčiastky, z čoho sa to dá dneska skladať a jak sa to dá vyskladať, ale nakoniec vy musíte vedieť, čo chcete, inak vám všetky súčiastky sú na nič, alebo vedieť, jak ten váš proces funguje
a buď si ho tak necháte a ho zautomatizujete, ale ešte lepšie je vylepšiť to a potom to zautomatizovať. A čo Robot Framework? No, Robot Framework podľa mňa stále žije, má obrovskú komunitu. Myslím si, Robot Framework má svoje MCPčko, nikdy som ho nepoužil, takže neviem, či to je len preto, aby sa viezli na vlne MCPčiek, alebo je to fakt dobré. Ak niekto vie, dajte vedieť. Ale myslím si, že Robot Framework je skvelý nástroj a rád sa vyhnem diskusii Playwright versus Cypress versus Robot Framework, pretože si myslím, že tam není víťaz. Strašne záleží, na čo to potrebujete, jak s tým chcete pracovať. A čo Selenium? No, ja neviem. Ja vlastne neviem, jak to bude ďalej so Selenium. Áno, Ondra píše Vibium. Vibium vypadá byť dobré. Otázka je, aký veľký hype okolo toho bude a jak veľmi je to marketing a jak to ten Jason nakoniec zlomí alebo nezlomí. Zatiaľ to stále vypadá one man show. Myslím, že sa chvíľu hlásil aj do nejakých startupových akcelerátorov. Neviem. A super, ľudská pridala k Vibiu ešte link. Inak mám to na tom slide do backstage, kto by došiel. A ešte stále držíme relatívne veľkú skupinku. Kým budú padať otázky, ja zostanem tu a potom sa presunieme. Cypress celkem taký dead. No, to je jasné. Akože ja si myslím, že áno, aj Cypress, aj Selenium sú dead, ale zase, jak sa na to pozriete, sú v tom tisíce testov a tisíce testerov, ktorí do toho nainvestovali roky svojho života. Takže len tak to nezmizne. Tak zase by som sa pozeral na to, či tie svety fungujú tak, že to budeme prepisovať do sexy nástrojov len preto, že sú sexy, alebo naozaj to má nejaký ako business case. Ale ja myslím, že to je na diskusiu, ináč to bude palba v čete, takže kto chcete, poďte do backstage. V pořádku, čekal jsem v tom nějakou magii v rámci toho automatizovaného procesu. To neviem, na čo bolo reakcia. AI není mágia, je to nepredvídateľný algoritmus občas. A jak začať tvoriť, OK, Martin sa pýta, jak začať tvoriť kontext pre agentov. Ja si myslím, že dneska, alebo tak, jak to používam ja, jednak VOPI to rieši tým, že zbiera screenshoty aspoň a z toho sa snaží usúdiť čo a jak. Môj akoby normálne pracovný workflow je, že mám agentov nastavených tak, ja som nehovoril o tzv. Agent MD fajloch, to sú vlastne definičné súbory v repoške a mám to nastavené tak, že každý jeden prompt, ktorý pošlem a ten agent ho spracuje, tak mi na konci má povedať, jak to môžem vylepšiť, čo mi kde chýba. A potom zoberiem ten kontext, ktorý vznikol z toho utrpenia a nosím to do mojich skillov alebo do nejakého rytmička alebo niekde. Mám pripojený, ja neviem, Notion a poviem, napíš mi do Notion toto, čo som práve zistil, alebo naopak nechám toho agenta zautomatizovať kus MCP volaní, ktoré sú neefektívne a chcem, aby to volalo cez restovú apinu a tak ďalej. Hybium je retro, no to nevím, ale OK, je to, Vybium je napísané v Claude kóde a je zaujímavé sledovať tým, že je to open source, jak to ten JSON tvorí, ale nemám skúsenosť, takže neviem. Hezké odpoledne. Fiera. Áno, pýta sa na záznam bude. A čo tam je ešte ďalej? To je dlhý post, ja mám rád krátke, rýchle. Môj ďalší dotaz je trochu obecnejší. Ak hľadáte prácu, tak určite sa pozrite na naše webovky, na Tesenakom, určite nejaké nabídky, poptávky sú. A nemám prehľad, jak veľmi, ako hľadáme stále, ale niekedy rýchlejšie a niekedy pomalšie. To záleží na tom, jak sa nám hýbe poptávka od našich zákazníkov. A čomu sa začať venovať? To píše Viera vzhľadom k tomu, jak sa hýbe svet AI. Ja si myslím, že je veľmi ťažké si vsadiť na jednu vec
ale to, na čo by som si vsadil je, dajte tomu šancu a skúšajte. Nikde by som asi nespálil príliš veľa času, skôr by som experimentoval a hľadal a sledoval, jak to vypadá, jak to funguje a cez to, ono sa to raz začne stabilizovať. Neviem, kedy to bude, podľa mňa furt sme na takej tej kolmici rastu toho všetkého, ale to, čo sa deje oproti minulým rokom, tak častokrát sa hovorilo, že testing patrí do agilných tímov a všetky tie veľké firmy rušili svoje silá, kde mali testovacie oddelenie, banka mala 200 testerov v jednom open space, tak sa to rozdistribuovalo do vývoja alebo do tých ako agilných tímov. No ale dneska to, čo sa deje, že sa ešte viac premiešavajú tie role. Dneska si vývojár myslí, že nepotrebuje dizajnéra, dizajner myslí, že nepotrebuje vývojára. A keď sa pozrete, neviem, či sledujete na rôzne americké startupy, ktoré majú tú flexibilitu veci meniť, ale to nemusí byť ani startup. LinkedIn je napríklad korporácia. A to, čo začali robiť, je, že vlastne každý je builder a v podstate každý programuje, aj produkt manažer a tie role sa extrémne začínajú miešať. A to není problém alebo téma len v testingu. Myslím si, že to všetci ešte hľadáme. Ako industry sa mení a môžeme diskutovať, či bude potrebné menej ľudí, alebo všetci dostaneme rovnaké AI zbranie a budeme, ten, kto bude chcieť ako udržať to tempo voči tým ostatným konkurentom, tak bude hajrovať viac. Dneska je to ťažké. Každopádne moje jediné doporučenie, čo by som si typol, že akože stojí za to je, skúšajte, experimentujte, sledujte, čo sa deje a nedávajte tomu moc času, aby vás to nezožralo, ale nenechal by som si ten vlak uísť. Nevieme ešte ani, či sedíme v tom správnom, pretože tých vlakov sa rozbieha a beží rôznymi smermi veľa. Devin, nemám skúsenosť, neviem, či tam bola nejaká diskusia o Devine, ale OK. Ak to není Devín na Slovensku, ale myslím si, že je nejaký AI tool. Mal už niekto Chrome DevTool MCP. To je výborná otázka, či niekto preskúmal Chrome DevTools MCP ako náhrady UI automatizácie. Ľudia to riešia, ale to je len jeden z toolov, ktorý na trhu vzniká. Tých toolov ako Vipium, vlastne Playwright CLI vzniklo ako reakciu na ten obrovský tlak browser automation konkurentov, pretože na trhu browser use tam tlačí Vercel, má svoj agentický prístup k tomu. Takže automatizácia UI na webe je hot topic a pália do toho všetci konkurenti. Včetne, dokonca Cursor má svoj browser a zároveň Lovable predstavilo svoj browser testing. Takže tá oblasť je extrémne dneska pod veľkou palbou. Takže kto si myslí, že Playwright MCP je to top, tak to je pravda minulý rok. Tak ahoj, díky moc a teším sa na vás vo vedľajšom kanáli.